Spoločnosť Javholz vám ponúka široký výber materiálov z dreva pre váš interiér a exteriér. Materiály s dekoratívnym povrchom na výrobu nábytku, širokú paletu podlách a dvere v rôznych vyhotoveniach. V ponuke nájdete aj kompletnú ponuku nábytkového kovania značky Hefele. Javholz ponúka stavebné rezivo, materiály na vonkajšie a vnútorné použitie a na terasy. Vami vybraný druh tovaru dokážeme odborne narezať na požadované rozmery a olepiť hrany podľa želania zákazníka. Viac informácií na www.javholz.sk.